Já bych byl rád, kdybyste mi do komentářů pod toto video napsali, jaké knihy vás inspirují, jestli čtete, jestli rádi čtete, co čtete a vůbec kde se inspirujete, v jakých vydavatelstvích, protože dnes tu máme opět Roberta Mervu. Ahoj, Roberte. Ahoj. Roberte, ty jsi z vydavatelství Torden, vydáváte velmi zajímavé knihy. Ty knihy se kolikrát týkají i věcí, které jsou opravdu vidět kolem nás, jako například tato Demolácia našej demokracie od Gustáva Morína, což může za chvíli aspirovat na to být bestsellerem. Už je. Protože ačkoliv je trošku více zaměřená na vaše slovenské uspořádání a cestu vlastně k té jakoby demokracii, která bohužel po celých 35 let dost kulhá, tak je tam to propojení i s námi, protože jsme bývali Československo. Tam to začalo. A ono ne nadarmo je v podtitulu té knihy Od Havla po Šimečku. No. Řekni našim divákům něco blíže o této knize. Tá kniha zišla z takého spoločného nápadu s Gustavom Morínom, ktorý má veľký materiál okolo Václava Havla a všetkých celého toho pozadia vlastne jeho vzniku a toho kultu. A on to tu presne dal aj do toho názvu, ktorý sme vymysleli takto pútavo, a to chcem ukázať práve na tú kameru, že tu je tá demolácia, tá CIA, že odhaľuje presne, ako spravodajské služby zasahujú do ovplyvňovania a diania. Dnes to vidíme aj na Slovensku, kedy sa snažíme vyhnúť sa tomu Majdanu, ale snaží sa tam práve klan Šimečkovcov pod naozaj taktovkou odborníkov zo CIA majdanizovať Slovensko. Videli sme to v Gruzínsku, vidíme to v Moldavsku, na Ukrajine už to prebehlo, tá Ukrajina je len odstrašujúcim výsledkom toho, ak to necháme takto prebehnúť. A Gustav mal niekoľko rokov zozbieraný materiál o rôznych týchto politikoch. A my sme sa rozhodli, že teda dáme to do jednej spoločnej knihy, nazveme to Demolácia našej demokracie, pretože naozaj išli sme budovať demokraciu, ale urobili sme s nej akurát tak demoláciu nášho štátu. Štátov dvoch alebo jednej federácie, ktorá patrila medzi najúspešnejšie krajiny sveta. Vieš ty o tom, že Československo bolo tretím štátom sveta a vlastne Vladimír Remek bol tretím národnosťou vo vesmíre. Žiadna Čína, žiadni Francúzi, žiadni Angličania. Boli tam Rusi, respektíve ZSSR, Američania a potom tam prišlo Československo. Tak vysoko sme boli vyspelí. Mali sme svoje vlastné atomové elektrárne, ktoré sme si stavali sami. Lietadlá sme si robili sami. Dnes sme obyčajnou kolóniou, sme naozaj iba príveskom pre majiteľov peňazí, ktorí si nás proste v tej studenej vojne vyhrali, kolonizovali, akurát nás ešte nevyvraždili, čož by teraz mohlo nasledovať, lebo sa im to prestáva, alebo vymýka sa im to z područí. A tak ten Gustav prišiel s informáciami, ktoré sme sa rozhodli, že to musíme vydať. To sa nedá nevydať, lebo presne takto postupovali. Přibliž našim divákům, kdo je Gustav Morín, protože je to hodně faktologické, ale zároveň velmi dobře čtivé. Myslím si, že to bude zajímat každého, kdo si chce udělat jasno, jak se vlastně ty naše pozdní československé dějiny po pádu železné opony odvíjely, kdo kde za čím stál a kdo byl, jak vy říkáte, tím bábetkem, jo, tou loutkou. Kdo je pan Morín? Gustav Morín je na Slovensku veľmi známy spisovateľ, ktorý písal o slovenskej mafii a práve on je tá taká dokumentárna žurnalistika, ktorý naozaj zdokumentoval celý ten priebeh tej mafie. A keďže naozaj v tej mafii rozumie a okolo tej mafie má strašne veľa poznatkov, tak nebolo nič jednoduchšie, ako povedať mu, že politika je len vyšší stupeň toho istého organizovaného zločinu. A tomu sa veľmi dobre Gustav Morín rozumie, tak sa naozaj pustil do písania tejto knihy a začal tým, že
prvá kapitola odhaľuje rovno to, že november 89 nebola žiadna nežná revolúcia z vôle ľudu, ale pripravovaný štátny prevrat, kolaborácia vlastne aj bývalých komunistov a celej tých partajníkov vybraných z spolupráci so CIA, AŠTB a KGB dohodnutá vlastne predanie moci. A Havel bol už dávno dopredu predurčený stať sa tvárou tejto nežnej revolúcie a potom za to bolo sľubené, že teda bude niekoľko volebných období prezidentom. Čož on na začiatku sám vyhlasoval a v tejto knihe sú o tom práve tie dôkazy, kedy, kde, ako to povedal, že iba na chvíľu, iba dočasne, iba pre nejaké účely a podobne, ako sa dostal k Barandovu, ako kolaborovali jeho predkovia vlastne s nacistami, ako ten disent v západných krajinách vytipoval si toho práve Havla ako toho svojho človeka, ktorý bol alkoholik, fajčiar, devkač. a proste akože vo vyspelej demokracii by nemal šancu takýto človek zastávať akýkoľvek politicky vysoký post. Dnes už je to iné. Hej. Ale v tom čase naozaj to bol problém a cez to všetko to prešlo. Řekni mi, to se Gustav Murín nebojí, když tam takové třaskavé informace dává? Koho by sme sa mali bať? No, tak přeci jenom ještě dost lidí z té doby, té polistopadové éry, dodnes ovládá ten systém. Celá tá svoloč tých neľudí, o ktorých tu si teraz práve hovoril, sa práve boja, že tieto informácie vyplávajú na svetlo sveta. To znamená, oni len naozaj môžu v tom svojom strachu a panike útočiť, aby tomu nejakým spôsobom zabránili, ale už tá kniha vyšla, už tomu zabrániť nemôžu, môžu sa už iba hanbiť. Môžu sa iba hanbiť za to, čo urobili a napáchali. Spíš možná ještě před vydáním té knihy by byl ve větším ohrožení než teď. Ale ja si myslím, že nie, lebo akože oni to chcú cenzurovať, chcú to zakazovať, oni to najradšej komplet celé pálili, začína to pálením kníh, pokračuje to pálením ľudí. Ale už, a nebo ty informace otáčet, veď tak to všechny... už im nefunguje. To už sme svedkami toho, že im to prestalo fungovať, lebo tie médiá sú tak sprofanované, že už im nikto neverí. Ale tá kniha ostáva stále faktografickou a hlavne ten Gustav nie je táraj, ktorý príde a niečo si vycucia z prsta a len takto napíše. On ide, v tomto článku povedal Havel to. Tuto povedal to. Je tam potom náš prvý prezident slovenský po otrhnutí Michal Kováč, ktorý čo všetko napáchal a napozať, aký to bol gauner. A cez to všetko sa tváril ako ctihodný človek. Kiska a Čaputová, ktorí boli rovno vytvorení ako umelá inteligencia, tá CIA, politická inteligencia, oni boli vytvorení ako tou CIA, ako tí lídri, ktorí majú to Slovensko destabilizovať a vlastne rozložiť. A takmer sa im to podarilo. Aj ten Pellegrini, v podstate, toho sme tu ale nestihli už do tej knihy zaradiť. Aj ten je iba projektom, ale vyzerá, že neúspešným projektom CIA a že naozaj nakoniec to ustojíme na tom Slovensku. Ale ten Šimečka je rovnako projektom CIA. Právě jak jsi zmínil, že to vypadá, že to ustojíte na tom Slovensku. Možná to je také tím, že ty scénáře, díky tomu, že se v každé zemi stále opakují, tak jsou možná čitelnější a čitelnější. No jasne, a hlavne na Slovensku už sme proti tomu Ficovi bojovali, lebo už bola nejaká kauza Gorila, ktorú vlastne ten Fico ustal s tým, že on s tým nič nemá a bolo vybavené. Potom ale prišiel zrazu na rad jeho byt, ktorý nemal transparentne to Bonaparte, taký ten obytný komplex Bonaparte, ktorý musel pod tlakom verejnosti opustiť. To je ten, jak tam dělal ten Matovič ty protesty před tím. Áno, a potom zrazu niekto do toho bytu vošiel a zistil, že celý ten byt je zdemolovaný a že tam bola možno zlatá batéria vodovodná a podobne. No proste hanba na 100 rokov. Pre toho Fica. No a nedal si povedať, zase prišla Kuciakiáda, kde vlastne na neho naváľali špinu za niečo, s čím v podstate to nejak nesúviselo s tým, aby musel odstúpiť. Ale on přesto odstúpil a veľmi rýchlo. Ale keď vtedy už hovoril, že za tým je Šoroš, tak ako všetci ho vysmiali a urobili z neho blázna. No tak on sa na to vykašľal, bo nemal s kým už bojovať. No a teraz po tom atentáte
kedy naozaj akože vstal z mŕtvych, tak si povedzme rovno, že chvíľku sme mali obavu, že naozaj sa možno otočí na vieru a začne sa modliť, alebo sa možno len tak opustí. Ukazuje sa v posledných dňoch, ale až teraz, že naozaj ten Fico už nemá moc na výber, to znamená, už zomrel. Už sa môže len zachrániť a už môže vojsť len do dejín. Tak teraz možno sa mu podarí dohodnúť mier, alebo vyjednať mier v Európe, pretože naozaj spája aj toho Trumpa s tým Putinom. Možno nakoniec bude ten Trump s Putinom sedieť na stretnutí v Bratislave. Vyzerá to nádejne. To, čo vyjednáva s tým plynom, sa netýka len Slovenska, to sa týka celej Európy. My sme v ohrození, pretože ten Zelenský si svojvoľne, ako vojenský diktátor, nikým už nevolený predstaviteľ štátu, rozhodol, že ten plyn zavrie. Ale tým regulérnym podľa ukrajinskej ústavy je momentálne Šmihal ako premiér, pretože Zelenskému skončil mandát. Zelenský nemá do toho. A ten Fico s tým Šmihalom rokoval. A Šmihal povedal, pokiaľ to nebude ruský plyn, my sme len povedali, že ruský plyn nepustíme cez naše územie. Takže Šimečka jel na Ukrajinu vyjednávať s niekým, kdo nemá žádný mandát. Šimečka je kolaborant. Šimečka je proste projekt CIA, on dostane zadaň, on chudák netuší, čo koná. A tie všetky protesty, ktoré sa teraz dejú, a oni si pozývajú ešte aj tých českých neborákov na pomoc, ktorí tam naozaj prídu, a to už naozaj to sa mi nechce... Polívka, myslíš to? To sa mi nechce veriť, že títo ľudia sa nechajú takto skorumpovať za pár drobných, za pár strieborných, prídu takto zradiť seba. Nikoho iného zhovadili sa. A znova, a teraz akože naozaj všetci to už vidia, lebo už niekoľkokrát sa ten scenár opakuje, a teraz to vidia, že takíto ľudia sa nechajú takto ľahko zapredať. Už ani tým ľuďom neveria. Už nikoho nenadchne, že tam vystúpi nejaký Polívka.